Na Discord mi ho napíš, dobre? Jo. Wow. Počkaj, hovorí. Tu mi hovoríš, že aby som zničil strom, ukáž? A ty strom, tu nič nezničíš, tu je to zakázané. Toto je lobby, tu sa ti nepodarí nič zničiť. Ale prečo mi tu vyskočilo hore taký štvorček, že znič strom? To je proste iba návod, keď začínaš hrať Minecraft, ako prvýkrát. Tak ti to tam píše taký tutoriál. A prečo to nemôžem zničiť? Ja to stiem zničiť. Nemôžeš, kvôli tomu, že toto je lobby. A portnica sem teraz. Do toho fialového portálu. To mám i za tebu? No a jaká parada. Už si nasurvivali. Už môžeš hrať. Wow, a ty si do... To je toto. Keď dáš tečko, tak mu môžeš písať. To je to. To, kamarát. Daj tab, tabulátor. Potom, keď napíšeš mu niečo. Aha. Ináč veci si nebereme, hej? To sú jeho veci, tak to môže nechať. Nemôžem si požičať od teba volačov? Musím mu to napísať, to není moje. To je jeho. Jaj tak. Jaj počkaj, toto je tu jak, ja asi idem stavať domček. To tu nemôžeš. A čo tu môžem vlastne robiť? Všetko, ale nie na začiatku. Ja ťa teraz sportnem na miesto, kde môžeš stavať. Vieš, aby sme neničili spawn. Ja. Yeah. No tak to je na figu. Kámo, jak si spravil Supermana? A daj tabulátor. Tým pádom uvidíš, že toľko ľudí tu je teraz. Aj, 2, 4, my sme tu 6, super. Kde si zmizol? Ja som sa teleportoval, že kde môžeš bývať. Ja sa tu teleportnem. Aha. Pozeraj na to. Kámo, koľko hráš v Minecraft? Dlho, 3 roky, dobre. Aha, takže tu môžem stavať, hej? Hej, hoci, kde tu môj hoci čo postaviť. Máme jedno jednoduché pravidlo, nikomu nič nebráni, nikomu nič nebere. A nie nič server, tým pádom, že napríklad ja sa dobre mám andezit a budem tu randomne stavať takto bloky, hej? Náhodne. Ako som ti tu predviedol. No. To sa nerobí. Aby si to tu neničil, aby to bolo pekné proste. Jaj, to takto! Takže môžem stavať čo s tým, hej? Áno, hoci kde tu. Môžem si tu aj loď postaviť a teda. No, ale ja nestiem loď, ja si chcem vybudovať bunker. No, mne to je jedno. Lebo na tých dvoch serveroch, na tých troch svetoch, čo som tam mal, to všetko išlo do hajzlu. Jak som reštartoval, víš, že tú aplikáciu, že to blblo, musel som reštartovať celý počítač a potom to išlo. Kámo. To je aká paráda, hej! A to, že lietam, to znamená, že ja mám game od kreatív, takže som tu admin. Takže ja nemôžem lítať, čo? Nie, ale keď dáš tabulátor, tak pod tým, že Fireland welcome, tak pod tým vidíš, že toľko je online staffov a toľko je hráčov. Aha. A ja lietam iba vtedy, že tu niekoho kontrolujem, že či nerobí niečo zlé, že či nečítia. Aha, takže ty si ten online staff. Áno, yeah. Aby to neboli žiadny podvodník. Jak admin. To ty si vlastne áno. Admin, ne? Áno. No super. Takže sa môžeme ísť pustiť do toho. Vieš, čo ti dám na začiatok? Čo? Ja ti dám postel. A na čo mi je postel? Ja s tým mať... Tým pádom moc tí noce nebudú. Kvôli tomu, že aj tí ďalší ľudia, čo sú tu, ktorí budú spať, tak bude deň. Na to máš postel. Aha. Položil sem, hoci kde, a klikni na ňu pravým. Aha. Počkaj. Normálne ju položíš. No a daj na ňu pravým, tým pádom by ti tam malo vypísať respawn set. A nemôžeš ju ničiť. Ty ju musíš položiť a klikni na ňu pravým.
No však pravím. No a čo ti to napísalo? Čo ja vím? Niečo ti to musí napísať. Mňa tu sere ten chat, jak ho dám preč? Späť môžeš iba v noci alebo počas búrok. Ja, takže keď sa bez smývať si tam môžem láhnuť. Hej, ale teraz by ti tam malo ísť, že keď si na to klikneš pravým tlačítkom na myške, tak ti to napíše, že respawn point set. Nie. Nie? No tak možno v noci, lebo tým pádom, keď zomreš, tak sa objavíš na tej posteli. Tým pádom nebudeš musieť nikde chodiť. Ty, ja, tak to je jaké fasá, hej! To kvôli tomu sú tu tie postele. Kámo, ale už som si našiel miesto, kde si postavím one. Bejvák. Je to jasné. A tu máš dieru, tak do nej nespadni. Bejvák, ale ja s tento postel, dočkaj, ja si ju zeberiem. Kde je díra? Tu. Vodná tá, teda aby si v nej neumrel, že sa utopíš. Á, to už sa mi stalo, to je pohode. Vyplával som. Máš tu prostredie všetko, máš tu aj drevo. Kamene, tam máš nejakú skalu. Ja aj už meč som... tam máš. Ja už som si našiel miesto, kde ste ísť. Aj včely tu máš, tak dávaj bacha. Ja ty ťa môžu dohodiť, doštípať. Nie, ale iba keď im zničíš to hniezdo. A minule som im zničil hniezdo v jednom svete a nepoštípali ma. Musia byť pri tebe. Oni sa tak naštvú, potom začnú za tebou behať. Jaj. Koko, ale tu je to jaké... To tu máš v pohode. Naložené. A ten svet je extrémne veľký. A tam mám... Keď si otvoríš tú din mapu, tak to vidíš, že to kde je. Dočkaj, jak sa otvára tá mapa? Ešte raz mi to povedz. Normálne na tom Discorde máš odkaz HTML, tak to si skopíruješ. Aha. No a dáš to do netu proste. Víš čo, to ja si potom preštudujem zajtra, keď budem mať na to všetko čas. To máš beho minútky otvorené. Dobre, kašlem teraz na to. Ja idem stavať. OK. Dočkaj, tam je to čelo. Hovoril si, aby som čela nehal na pokoji. Áno. Lebo budem vypadať jak buratino po jebačke. To čo je? Ahoj, ahoj koňo. Máš tu aj krávy, hej. Z nich máš potom jedlo. A toho koňa si nemôžem ochočiť? Môžeš. Ináč nad ním, keď sa na neho kľúkaš, tak vidíš, že toľko má HP. No. Toľko má životov. No tak to nemá veľa sede. Ten je tak do salámu. Keď ho budeš hitovať. Poďte koňo. No, pozeraj. Ja ti dačo ukážem. Oni jedia mrkvu. Ja ešte im dám teraz mrkvu. Pozeraj. Ja mu dám mrkvu. On teraz bude trošku zlý. Tak na chvíľu túto príjme. Ja si na neho teraz sadnem. A budem ho ochučovať. Čakaj. To dlho trvá. Jaký koňo? Môj zatiaľ dať čo robiť, že ja to dlho trvá. A mňa to baví sa kúkať na teba. A tam je krava, ja si nemôžem ochočiť kravu, poď sem krava. Á, už to ide, aha, už to ide. A pozeraj, teraz na ňa ja sadnem a dám mu sedlo. Možno. No jasne, dám mu sedlo. A teraz si na ňo sadni. Čo, ja si na ňo môžem sadnúť? Ako? Normálne, pravým tlačítkom. Ja môžem, som... A keď dáš... No a môžeš na ňom chodiť. Kokso... Môžem aj skáčať do výšky. To je jaké naložené toto. A keď ten medzerný dlhšie podržíš, tak dole sa ti tak nabíja taká energia. Aha. A čím viac je nabíta, tak tým vyššie skáče. A jak zlezem? Normálne, tady si to dáš shift. Aha! Paráda! On ti za chvíľu zdrhne ten tvoň. Utekaj, Pejo, môžeš ísť. Á, tam jak sú stromy! Jak sa povie lano po anglicky? Netuším, daj si do prekladača. Kráva, a hneď tam máme strom. Čo? Do prekladača. No, Google prekladač. Ja keď volá, čo nemím Google prekladač, mi to preloží.
Ale tu sa to Minecrafte niektoré veci volajú trochu inak. Nie, Takže ich tam tam. nenájdeš, len tie randy. Nevadí, nevadí. Na všetko dojdeme. To mám. Pozeraj na to. Kde si? No ja som pekne ďaleko od teba už. Tak ja idem za tebou na tom koňovi. Tam je koň, ale teba nevidím. Pozeraj na to. Ja tu dám toto. Teraz ja ho tu priviažem, už ti nezdržím. Wow. Kámo, tak ty si frajer tejto hry. To ešte mne potrvá. To sú také základy. Ty vágo, ale je to tu fajnové. No vidím, že CS-ko asi zavesím nakoniec a budem hrať len Minecraft a inakšie hry. Koch sa, ale to je to naložené. Dobre, ideme, stávaj. Už by som si mohol založiť aj volá, keď to oné, nie? A ty tu budeš lítať, alebo ako? Ako? Ty tu budeš teraz lítať a kontrolovať ostatných hráčov, alebo ako? Hej, teraz som sa naportol na ďalšieho. Takže ďalšieho kontrolujem. Jaj, to ty si takýto veľký šéf? Plus hlavne ono, keď niekto napríklad ťaží diamanty, no. Tak existuje taký mod, vďaka ktorému vlastne vidí cez steny a vidí, kde sú tie diamanty. Mu to ukazuje. Jej, takže fixluje. No, a tým pádom ja tu dokážem cez všelijaké príkazy kontrolovať. No, očúvajme, ale ten chat mi tu leze na nervy. Nedá sa to vypadlo ľako? Chat? Či nedokážeš vypnúť? No. Aby som nevidel. Daj mi sekundu, hej. Lebo vzajno... Dobre, mám to. Aby aj zostrihy vypadali dobre na video, lebo chat tam... Jasné, tam... mi to jasné. Daj nastavenia. Čo mám dať? Nastavenia. No. Dáš nastavenia, dáš chat settings. Chatové nastavenia. Máš? Mhm. A naľavo hore máš vidím. Chat. A tam dáš schovať alebo hide. Skrytý. Ukazuj mi to skrytý. Už ťa ukazovať nebude. Počkaj, počkaj, ale... Ja som chcel ešte vypnúť... Neviem, či som to včera vypínal, ale chcel som vypnúť ešte hudbu. Lebo keď som nahrával naposledy... Dobre, hudba je vypnutá. Lebo keď som naposledy nahrával na YouTube... Á, už je noc, fasa. Budú sem chodiť aj oni. Zobici. Hej, je to na normál. Som nahrával na YouTube, vy záznam. Tak mi tam ukazovalo kúsek, že... copyright, tak som to musel vystrihovať. Ja som zabudol na jednu vec, ja som ti chcel dať sekerku, na. Máš ju za sebou. Sekerečko, dobre, dobre, díke, zmoc, díke. Ale na snu to ide rýchlejšie. Tak ja by som si ju vykraftil, víš, to je najmenej. To je železná, neviem, či by to bolo tak rýchle. To je železná? Hej. Tak by som... Dočkaj. Asi to tento fialový z očom je čo? Na ňo sa... Nedívaj sa mu do očí hlavne. Prečo? On určite, keď sa mu díváš do očí. Poď sa schovať rýchlo. Niekde, kde sú iba dva bloky. Urob som! Nevadí. Oživiť! A zazlom tu! Dobr si tu česku. Čo si mal zebrať? Druhlu, čo tu je. Wow. To nevadí. To je drsné. Kámo, ale keď... Nevadí. Kubiček, Serus! To je súkromný server. Dober si tu druhlu. A mám ju. A dostane svoje veci naspäť. Mám ju? Nemám ju. Kde je? Až už, máš tie veci pri sebe. Jaj?
Dočkaj, tam bola Pozerajú voláka cez hlava. neho a ono ti to dá automaticky. Aha. Čo mi to tu schovávaš? Prečo mi to tu schovávaš? Ja som to videl. Piper ti to tam vybuchol. Výrob dosky, kniha receptov. Dobre. Dobre, kámo, dobre, dobre. Díky moc na začiatok. Takže by sme si tu mali najprv spraviť čo? Ideme stavať dom. Idem si tu spraviť základňu najprv voláku mizernú. Základňu už máš. Spravíme Sa povedz domček. za seba. Ale ty mi to tu nestávaj, ja si chcem stavať sám. Hej, dobre, dobre, ja len, že aby ťa zombici nezabili. Mňa nezabijú zombici, ja už som prežil. Videl si ty bunkre, keď som ho postavené. Ja mám taktiku na to. Dobre, dobre. Ja idem riešiť ďalší bilde. Dobre, hýbaj, hýbaj. Toto bude hrobka jak vyšitá. Nevadí TPC King, že nehráme naposledy. A tu je paráda, však to je všade samý kameň. Tak to, čo je? Daj to dole. Spravíme si tu za to základničku, aby som sa mal kde schovať. Ta. Toto som z tebe ešte tak to ide opi opi. Dobre, ne? By si neveril v tých svetoch, čo som mal, že takéto volačo, ak ťa dokáže ochrániť. Ne, kamínky naťažíme. A ty aj hráš, alebo tu kontroluješ ostatných hráčov? Ja vždy tak 10 minút kontrolujem hráča a potom hrám. Jaha, že a to... vieš, čo tu je? Čo? Normálne máš války. Normálne sú tu... Neviem, či poznáš históriu. Ale máš tu rad nemeckých rytierov a rad maltejských rytierov. Tak to očujem prvý raz toto. No to sú proste dve armády v histórii, 12. storočie. Hej. Kámo, neexistuje voľaká knižka, kde sa dá akože prečítať o tejto hre? Existuje, jednu mám doma. Ja, tak na toto ty všetko víš, lebo ja čo som pozeral na internete, tak stojí okolo tak 10 až 15 eur. Áno, áno. Môžem ti nafotiť jej strany. A maníci to predávajú na bazoši za pár šupov. No. Ale moc nič nie, není. Tam máš len vysvetlené úplne základy. Tak na čo to potom predávajú? Biznis. Slepice. Poď sem slípka. Daj mi maso. Poď sem. Zase kegu slípku na. A najlepšie, že ja ťa vidím aj na ten online mape. Vieš, že kde sa práve nachádza. Aha, takže ty môžeš picľovať teraz, hej? Koňo, Serus, a ten koň nepotrebuješ žrať? Hej, on je mrkvu. No a keď ja žanu nemám, tak tam akože chcípne, alebo čo? Ne, nič sa mu nestane. Hej. Ale musíš mu potom urobiť nejakú ohradu. Ty kokso, ten bunker jak dobre vypadá, jak za druhej svetovej, pozri na to. Ja to není u teba, počkaj. A hlavne, ono hráč robia také veci, že keď ja sa odpojím, tak vtedy to všetko zapnú. Čo tedy? Hej. Takže vtedy pozapínajú tie cheaty všetky. Ja sa odpojím. A vieš, čo ja robím? Čo? Ty ma teraz vidíš, hej, ja som hneď za tebou. Aha. Ale ja dám toto a už ma nevidíš. Už ma nevidíš ani to, že som pripojený na servery. A nemôžem do teba ani trknúť? Nie, lebo ma nevidí.
Ja, tak ty si taký tu kamarát, ty máš aj peniaze, to vôbec voláke. Bohužiaľ, nikto mi ešte nedal podporu. To vážne? Co si robí srandu? Hej, na Discorde máš, že si môžeš dať VIPčko, kde dostaneš nejaké veci. Kámo, tak keď sa staráš o server, no tak to budeme musieť zmeniť toto, ale. Budeme musieť tvoj server presláviť. No, to pochybujem. Nie, Ono, dočkaj, každý deň tu hrá okolo 6 ľudí. Áno, mám spraviť zajtra video. Na Môžeš, môžeš. A TikToku. pozeraj, pozeraj na to. Ja dám teraz vaniš a už ma vidíš. Kde si? Za tebou. Ty hráš ducha? Ty kokso. Vieš, keď som mal ten vaniš, tak ma nevidíš ani, že som pripojený na servery. Aha. Ono to napíše, že som sa odpojil. No super. A ešte som nedohovoril o tých válkach. No, tie války, tam ide vlastne o to, že sú tu dva týmy, ako som ti hovoril, vieš? A budeme medzi sebou válčiť. Aha. Vieš? Postavíme si dva hrady. Ja mám jeden hrad a typek ďalší má druhý hrad. To je ten, čo si ho videl na spawne. A Aha. potom každý ten tým bude mať nejakých členov. Aha. A budeme medzi sebou robiť vojny o všelijaké veci. O diamanty a tak. Máš takú partiu, čo by sa zapojila, alebo ja neviem. Títo všetci hráči sú už v nejakom týme, čo sú tu pripojení. Jaj, Okrem teba. takto. Ty sa ešte není nikde. No tak to môžeme dať časom, akože bez problémov. To by sme mohli, to by boli si... Ty kokso, jaké je to tu veľké. Dobrú lokalitku som si vybral. To bude kontent jak hovado. Dobre Čak. som ťa teleportoval. Vážne sa mi to tu ľúbi. A tam dole je vodička, len síce trocha ďaleko, ale nevadí, to ma Tak nebude. a vieš, podľa čoho ja vyberám ľuďom na serveri lokácie? Podľa tej din mapy. Á. Vieš, kde je to také pekné, lebo ty tu hneď vedľa máš hubové ostrovy. A tam bývajú také tie hubové kravy, ktorých máš veľa jedla. Á, super. A ten ostrov je najhlavnejší v Minecrafte. Kámo. Ono pomaly každý hráč je na tom tady jak ty, lebo nikto tu nič nemá, ten server zatiaľ včera. Je tak, tak to je super potom. Neboj sa nič, kámo, bude ti tu hrať 10 000 ľudí. Len budeš potom musieť určiť administrátorov. Jeden tu už je. No však ty. Okrem mňa, ja som owner, lomeno majiteľ. Je tak, kámo, je tak, tá nie, nie Vieš, poj. my to máme urobené tak, že ten Minecraft chat, čo si tu my píšeme, tak ten istý je zaznamenaný aj na Discorde. Takže sa to píše do Discord. Máme na to room. Bože, ja ťa strašne slabo očujem, nemôžem si pomôcť. Ja sa musím... Slabo. Slabo, no. Čak, ale ja mám mikrofón na to zaoč naplno. Alebo potom to je u mňa, počkaj. A vlastne si teda nemôžem už. Nevadí. Ja sa budem musieť pohrať s tým zvukom, lebo je to možno u mňa v kompete. TPC King ti odkazuje, že by ti rád pomohol s peniazmi. Môže. Počul si, Paťo. Máš to povolené. Ja na ten stream teraz nekúkam, keď som to len tých hráčov. Ja, počkaj, ale mne tu vyskakujú fudone a ja ešte nechcem robiť žiadne desky, nič. To sa dá vypnúť, čo sa mi zdá. Cinko, ale to sa mi ľúbi, ak za každým cinkne. Prečo si mi za... Ty čo si spravil s mojím domom? Lebo teraz to som ho zozadu. Ale však ja tam mám veci, kámo, to nemôžeš robiť. No, čo sme to chceli? Siekerku. Máš nejaký kameň, nie? Čo? Či máš nejaký kameň? Nie, teraz chcem mi ťažiť. Dobre, dobre. A to mi spravilo 4 sekáče, fajn! Čo to predtým ukázalo? Čo myslíš, TPC King, že mi ukázalo? Nechápem ťa, Paťo.
Dočkaj, kde mám kameň? Tu mám kameň! Dočkaj, to sa nebudem oné rýpať. Ideme sem. Ja sa idem najesť a lakto už som tu, jo? Pôjde. Že v pohodze, v pohodze. Či to tu naťažíme takto peknúčko, stromík? Oh, tekvice! Daj mi tekvice, ty sa zejdu. Ups. Ten spawn point, ja to neviem. Netuším. Netuším, či sa mi to vôbec ukázalo, alebo nie. Koľko sa surové maso žerem, to som frajer. Ideme na kamene, na voláky. Wow, tam je. Však tu je to samý kameň. Parádička. Tu máme kameňa a kameňa. Začka len kerým smerom. Aby som... Tam. Aby som tu mal poradeček a aby som tu nemal bordel. Naťažíme, fajnovo. Oho. Si necháme hranicu. Čo to je? Môžeme skočiť niekedy na čo? Čo je to za znak? Na pivo, aj na 4. Wow, zedral som si ruku teraz. Aby som nepadol dole. Počkaj, ja som chcel toto, počkaj, toto nepotrebujem.
To zbytočne zapcháva len slot, dáme to sem. To dáme sem, toto dáme sem. A to dáme zatiaľ sem, takže daj mi toto a ideme naspäť do akcií. Hezky to tu máme, hezky. Tak to si to tu pekne ohodíme. Fúrik, porad nákladné auto. Tak, to by sme mali základ. Toto. To si tu fajn ovúčko. Celkom fajn ovo to tu vypadá. Počkaj, ale toto by som mal spraviť asi takúto vec. Je to, ne? Aby som tu nepadol. Ale takto. No, to vyskočíme sem takto a sme hore. Pán zase nás dali za slníčko a ideme sa schovať. A dáme si tam menší boraz. Pšt. Nehovor mu to. Poraz ma, čo si mal ako prvé kúpiť. Víš, čo záleží na tebe. Čo chceš, kúp si, čo chceš. Heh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 
Dáme si 5 minút pauzičku, jo? Aldar. Už som tu. Čo sa robí?
Kámo, Počúvam, to bude klip ja vyšitý zajtra. čo sa stalo? Jak som ťa zamuroval, ne? Ja aj no, však som videl, čo to bolo. To bude klip ja vyšitý, zamuroval som admina. Ale prečo? Len tak ze srandy. Aha, zombík. Ja si myslím, že ma to nabije. Nie. Vieho to, že je noc. Zombík, poď sem. Ináč, že sme tu len my dvaja. Áno. No. Aj, idem preč. Moc ich je, moc ich je. Moc ich je. Idem s Bohom. A tebe z mobici nič nespráva? Ne. Ja mám admin mod. Je aj tak. Ale asi ti dám normálny mod s mojimi vecmi a trochu ti pomôžem. Čo ty na to? Nemusíš, ja si to rád sám postavím všetko. Ne. Dobre. A to zní ten maso, keď zím. Nič sa mi nestane? No, na chvíľku ťa to trošku prebere. Ale nič ti to neurobí. Lebo dochádza mi žranica aj životy. Tak daj si masku fajnové. Trošku budeš zelený na chvíľu. Nie, nebudem riskovať. Nič sa neurobí, nezabije ťa to, neboj. Nie? Nie, nie. Tak uvidíme, všetko je prvýkrát. Zombie maso som ešte nejedol. Budeš taký zelený trochu. Ukáž? Možno. Nie, bublinkujem. No. Ono, keď máš zelené, to zelené to jedlo, tak to znamená, že ti rýchlejšie ubúda. Ale však máš ho teraz plné. Nazdar. No si ja. Oh, štrk. Pasa. Kde máš trh, to je uhlie. Ja vím. Prečo štrk? Už máš kamenné nástroje alespoň? Počkaj. Čiže to som nechcel. Ja musím paličky vyrobiť, vydrž. Čakám, čakám. Tak to paličky... Ešte dneska. Čo? Či ešte dneska to bude. Ty mal vlastne použiť ten shift, na čo to ťahaš po dvoch? Lebo ma to baví? A prečo mi neukazuje, že môžem z toho kam on spraviť? Čo by si chcel z toho spraviť? Počkaj, vec? Počkaj. Nie, čo si spraviť? A dobre, nič už. Čo si chcel? Ale on som myslel, že s kameňami spraví sekeru hneď a ja som bol prepnutý na inakší oný. Hej. Ten... Pásmek, či jak sa tomu poví. You're getting an upgrade. Ty získal ocenenie. Wow. Za to, že máš kameň krompať. Ah, fajn, už je deň. Ináč na tej dynmape vidíš aj, že kedy je deň a tak. Nevadí, ja to ste mať prirodzene. Počkaj, tu som si spravil takú menšiu jamku. Kde môžem... Tam máš za jamu. Ťažiťka. Ináč vieš, máš tu skeletona. Ty tu čo robíš? Jaj mi ho. A ešte aj horeť bude. A šípi. Joj, ale život v ťahu. Ideme si splašiť voľaké maso. Ty máš jeden život? Neverím. Tam by som nešiel. V lese. Tu skeletoni. No. Dobre, no asi to ukončíme na dneska. A kde si to objavil? Ve svojej jame veľa posteli. No vidíš, jaká parada. Tak to má byť, tak sa choď povedli. Jedočka. Nech ti nezmiznú.
Ja, či oni miznú každých 5 minút, čo? Áno. A poď sem za mnou do tej diery veľkej. To je môj bunker. Pozeraj, to takto som to myslel, že aby si ťažil. Vždycky si vykopeš 3, takto. A takto robíš schody do dola. Pozeraj. Vieš, No. až či nebude dosť nízko. A keď stisneš F3, stisni F3. Máš? No. Tak keď sa pozrieš na ľavé, na ľavý ten text, graf 2, 3, 4, 5, 6, 7, a druhý odstavec, tak hneď ten prvý riadok, v druhom odstavci. Tak tam máš dĺžku, výšku a šírku. Tak, a v strede je tá výška. Takže tú výšku musíme tak na 16, aby si našiel železo. No Napíš. počkaj, ešte raz, ktorá strana? Jak ktorá strana? Druhý odstavec. Ale na ktorej strane, na ľavo alebo na pravo? Na ľavo. Na ľavo, druhý odstavec, no. Hneď prvý riadok. Tam máš x, x, z. Takže No. to prvé, to je šírka. Druhé máš výšku a tretie je dĺžka. A tak tú výšku, ten stredný, musí mať na 16. Až tam bude niekde zlato, okolo 16:30. Tak to škopa do dola. Také schody, ako som ti ja teraz povedal. Aha. To sú Dobre. súradnice, sa tomu hovorí. Jak sa to volá? Súradnica. Keď je ešte nižšie, tak máš ešte väčšiu šancu na diamanty. Okolo minus čo si, minus 50, ja neviem, nepamätal si to. To je 1,18. Ono, teraz keď máš Optifine. Počujem, normálne, on ti hodil torčku. Otvor Ečkom inventár. No. A tú torčku normálne pretiahni, tam, kde máš ako keby zbroj, keď si tam ideš dávať veci, tak napravo od toho pandrliaka. Preťahni tú torčku, máš dve torčky v inventári. A čo je Také to to torečka? lápalky. Napravo dole ich máš v inventári. Také žlté, dve. Ja som slepý. V inventári, to je to, čo máš pri sebe, napravo dole. Toto? Napravo dole, nie je tlačítko, u seba v inventári. No však vidím. No, no fakla sa to volá. A to mám preťahnuť tam, kde je štít, alebo do postavy? Áno, tam, kde je štít. No, daj to tam. A to je čo? A dal jak si to... to tam? Takto sa to zapaluje. No. To je Ono, to... keby máš ešte šédry, tak ti to urobí to. Prečo to až takto kopeš? Tým pádom už nevidíš hore potom. Ja vidím hore. Nevidíš, musíš to zase celé preklopať zbytočne. Nevadí. Odpadne. Bez takto vyťažím všetko, takže to máš jedno. Prej, ale aspoň si tie schodky mohol urobiť. To spravím asi zajtra, tak to už asi ukončím za chvíľku. Neste sa mi tu sedeť. Ja si idem ešte ťažiť k tebe. Aby som mal nejaké tie vecičky. Dačkaj, najprv sa musím dostať hore. A čo, dáš tie klipy ešte dneska? Piačo? Nie, dneska už nie, že ty už máš 8 hodín, ja tu nebudem pri tom sedieť do 12. Zajtra sa s tým pohrám. Dobre, ja ti urobím tú miniatúru. A zajtra by som chcel, že keď už mám teda ten merč hotový, základný, tak by som teda normálne dal stream večer o 6, tak jak dneska. Dobre, dobre. Dobre, však. Tak to má byť. A jak sa on... Nemusím si to ukladať? Nič nemusíš robiť, proste sa odpojíš. Dobre, som odpojený. Pošli mi to heslo.